Oh!
Takže toto to bude mať pretekára, to bude víťaz kategórie juniori. A je to tu, ruky sú hore, víťazné gesto, pretekač číslo 12 a tým je Tobias Hajkovský. Druhé a tretie miesto, teda bojuje sa o druhé miesto. A na druhom mieste na stopke víťazov budeme pretekára Jakub Benča z MŠK Žiaľ nad Hronom a číslo 24, to je tretie miesto, Martin Surman. Takže postupne nám prichádzajú pre kategórie juniori uzavrieť. Víťazov poznáme. Na prvé miesto má Martin Surman zo Slavie Trenčín. Takže do sutra.